Ahojte, my ideme na hríby. Včera sme boli, našli sme dubáky, tak sme sa rozhodli, že ideme aj dnes. Je to tam, kde chodíme s Kiarkou, pri to jazero. My sme zase pri vode. Takže tu sme včera našli dubačiky krásne. Už tu zostali len muchotrávky. Nejaké som si zobrala, lebo chcem robiť tinktúru, čo som videla na Facebooku. Tam ženy písali, že sa z muchotráviek robí tinktúra. Tak to chcem vyskúšať, ale samozrejme ešte si chcem okolo toho niečo naštudovať. No a tak tu sme včera tie dubačiky našli. Takže objavili sme ďalšie dubáčiky. Sú to dubaky? To budú asi tie kozaky. O, tento taký maličký. Kozáky, že? Aha. Sú krásne. Dopredu vás upozorňujem, ak sa rozbehne smerom ku mne, odhadzujem kameru a utekám. Už, zavetril to ešte.
Kiarku pozor, aby tam nevyletela. To asi bude ešte dlhšie nahováranie, nie? To není len tak, že šup šup. Hodná kravu vietela. No. Aha, ide k nej. Ide sa, že ide k nej. Ale že pozeraj po nás. Tu sú jaké krásne. Odtiaľ to je to asi najlepšie vidieť, aké to je krásne tu. Kiarka naša. No bežkaj do vodičky. To je, že tu je náš Kiarík. No, boli sme včera nechti Hodí tam tú loptičku, nech ide. To je zlatovka je. No, poď zlato. To nebol nejaký sumec sa zotne. To by musel byť riadny sumec. No poď. Poď. Aha, tu by mohli byť nejaké hryby. Nie, ale nie sa. Tu sme ešte nikdy neboli, hej. Ešte nikdy sme to vlastne kolom dokola neprešli. Vždy sme len tak polovicu. Lebo vždy sme sa snažili, hlavne aby mohla v tej vode byť. Hádzať jej tam loptičku, lebo to ona veľmi má rada. Tu budú asi viac menej tie hniezda. Ale nevidím tu ani kačky, ani husy, nič. Tak neviem. Ale ani hryby. Musím zobrať na kameru. Jau, sami trň. Aha ho. A ja mám. A síce je taký vyžratý celý. No, není pekný už. Počkaj, idem pozrieť.
Tuto poď. Poď, lebo ich postúpať. Tuto poď. Nádherné. Aha. Aj tam, aha. Ale tento vybereme. Henci, tie sú úplne nádherné Tu je kozáky. niečo. To je staré už. Hej. Ten tam už sa rozkladá. Tam je krásny. To je čo? To ukáž ich. Počkaj. Že nebudú. Teda, ale sú len suchohryby. Dubačik ani jeden zatiaľ. Krásne kozáky, ale keď sú zdravé. Sú krásne. Toto ešte, ale to sú staré, ale to nebudeme brať. No jasné, Sú jasné. veľké. Toto je aký, toto je ukážka. Ten je krásny. No ešte tu niečo vidím. Aha, tu sú až dva. Z lesa, z tej trávy. Z lesa dolujú z tej trávy, ale sú nádherné, joj. To je niečo nádherné. To je niečo nádherné. A toto bude suchohríbik. A jeden aj druhý. Jeden. A druhý, tretí, tento je zlomený. Ten asi bude už starý. No myslím, že ak už aj nič nenájdeme, tak môžeme byť úplne spokojní, čo sme našli. Aký krásny. Ja som určite išla okolo neho. No. Ukáž na kameru ešte. Je trošku ožratý, ale... No, všetky sú ožraté. Dobre, poďme. Poďme. Už idem, len sa musím stade to vymotať. Niekde tam sme našli tieto kozáčiky. Čo? Tieto kozáčiky. Krásne, no. Mladionké, ja mám tie staršie, ale tiež budú pekné. A tuto tento trpec. Aj najspokojnejšia. Peťa hovorí, že to asi má pravdepodobne nejakú sieť namotanú. Asi ani není moc šťastný z toho. Prinies. Ku mne. Vyradíš. Veď. Prinies.
Posledný úlovok. Dnešného dňa. Chytej toto, ja to odtrhnem. Pekný. Kiarka. Poď. No takže, misia splnená. Hrybiky sme našli. Najskôr to vyzeralo tak, že asi nič z toho nebude. A nakoniec máme 2 vrecka suchohrybov, kozáčikov. Tak sa tešíme. Oplatilo sa sem ísť z viacero dôvodov, pretože sme mali krásnu prechádzku. Kiara sa vyjašila, vo vode si zaplávala. Videli sme ruju. No a našli sme kopu hrybikov. Kopu húb. Lebo niekto ma bude opravovať, že to nie sú hríby, to sú huby. Toto vám musím ešte natočiť. Koľko je tu vlajok anglických navešaných. Všade, všade. Nemusím vám vysvetľovať prečo, pravdepodobne. A ak by vás to zaujímalo a vy ste nevedeli, tak sa spýtajte v komentári. Tak vám to vysvetlím. Takže dnešný náš úlovok v plnej kráse.